som Slavo a ja som z Outlast vs Scooters a dneska vás naučím, ako dať bunny hop. Je to základný trik, ktorý by ste sa mali naučiť hneď ako sa postavíte na kolobežku. Takže teraz si ukážeme ako na to. Musíte sa prvé naučiť vyhnúť predné, aj zadné, takto. A potom to nejako musíte skombinovať. Takže tak. Musíte ho ťahať akoby ku sebe, tak. A potom musíte akoby dvihnúť tak zadné. Je to v podstate ľahké, naučíte sa to rýchlo, ale keď to ešte neviete, od toho som tu ja, aby som vám to ukázal. Takže keď už viete dvihnúť predné, zadné, tlačte volant ku sebe a tak ho trošku ťuchnite do zeme, aby ste dvihli aj zadné. Takže nejak tak. Mne to robí tak automaticky už, to počase aj vám, že prídete a len dvihnete predné a zadné, takže to už bude pre vás také zvyknuté, že už to dáte jak malinu. Tak to bolo asi pre tento tutoriál všetko. Lúči sa s vami Slavo z Outlast vs Scooters. Tak sa majte a čaute.